Čo nové, profesor? 241. časť. Zdravím vás. Vitajte pri ďalšej časti série Čo nové, profesor. Ahoj, Walter. Znova sa ma snažíš predbehnúť. Musel som to skúsiť, áno. Dobre, ako sa máš? Cítim sa ako pištoľník. Kto prvý tasí zbraň? Áno. Sme na divokom západe. Áno, teraz žijeme na divokom západe. Rozhodne. Dobre. Než sa porozprávame o divokom západe, znova by som chcel dať na poriadok niekoľko vecí. Na poriadok. Čo si urobil? A čo zostalo neurobené? Nechcem nič zamiesť pod koberec. Len chcem divákom ozrejmiť niektoré veci, ktoré sú na obzore z Clash of Minds a takisto veci, ktoré nám pomáhajú. Nástroje, ktoré nám pomáhajú šíriť posolstvo. Prvá vec je, už sme to spomínali, ale vidiac, že žijeme v takej nebezpečnej dobe. Ďakujem. Myslím, že je nutné, aby ľudia pozvali a priviedli svojich priateľov na stretnutia, ktoré budeme mať. Jedno v Aucklande na Novom Zélande, druhé v Melbourne v Austrálii a ešte jedno menšie, ale to už je v podstate plne obsadené. Ale ľudia sa môžu pozrieť na detaily toho, kedy a kde to bude, a pozývame ľudí. Ľudí, ktorí toto posolstvo ešte nepočuli, pretože čas šíriť ho je práve teraz. A ďalší nástroj, ktorý je nápomocný, je k dispozícii na našej web stránke. Keď si na našej stránke kliknete na Resources, máme tam niečo ako vizitky na zdieľanie. Chceme, aby ich ľudia používali. Je to trojanelské posolstvo, ktoré sme preberali v tejto sérii. QR kód ľudí zavedie priamo k videu a je tam toho viac, ale je to lacný spôsob, ako s nami môžete spolupracovať. Môžete sa v zbore rozhodnúť, chceme rozdať 20 000 týchto kartičiek. Je to lacný spôsob. Máme toho viac. USB kľúče. Chceme, aby ľudia. Pozrite sa na našu web stránku. Áno. Rozdávame ich, aby ich ľudia mohli používať a dokiaľ nám to Pán bude umožňovať, budeme to robiť. Áno. Tie kartičky na zdieľanie sú už vo formáte na vytlačenie. Bežte tam, nájdite si to na web stránke, stiahnite si to a rovno to môžete vytlačiť. Takže prosím. Pretože myslím, že po dnešnej časti uvidíte, že čas urobiť to je teraz. Hlasité volanie potrebuje množstvo hlasov. Presne. Hlasité volanie musí narastať. Musí zaznievať, hľa, ženích prichádza. Správne. Pomodlime sa teda a potom môžeme začať. Náš nebeský Oče, prosíme o Tvoju pomoc pri tomto rozhovore a prosíme, pomôž našim divákom a poslucháčom a všetkým, ktorí sledujú, aby si uvedomili, že toto posolstvo potrebujeme svetu hlásať teraz. Pomôž nám, prosím. V Ježišovom mene, amen. Amen. Martin, sledujeme správy, pozorujeme a medzi svetové dianie a seba sme umiestnili filter, Bibliu a svedectvá. Aby sme získali jasnejší obraz toho, čo sa vo svete deje. A túto časť sme sa rozhodli nazvať Druhá šelma povstáva. Veľmi dlho sa zdalo, že Amerika vo svete stráca na postavení, ale písmo nám hovorí, že je druhou šelmou zo zjavenia. Ktorá musí byť podobná baránkovi, inými slovami, musí obsahovať protestantské princípy, a ktorá hovorí ako drak, takže musí mať drakovú moc. Musí teda dôjsť ku zmene, kedy táto šelma, táto politická entita, ktorá má dva rohy. Inými slovami, štát a cirkev spojené dohromady, pozdvihne svoj hlas a ľudia to budú musieť vziať na vedomie, či chcú alebo nie. Či sú to nepriatelia alebo spojenci, to je jedno. Budete počúvať.
Biblia nám hovorí, že sa stane prominentnou a pozdvihne svoj hlas a povstane nad ostatných. Vieš, v dejinách bol malý roh, ktorý medzi 10 rohmi vyrástol z malého a stal sa silnejším ako ostatné. Hovorí Biblia a stal sa normatívnym. A králi, dokonca spoločne dvaja králi spolu, napokon vodili pápežovho koňa ulicami, ukazujúc podriadenosť tejto entite. A tu máme tento roh, ktorý nariaduje a ktorý svoju moc dostáva od draka. Áno. A drak sa samozrejme spája aj s Rímom, pretože drak dáva Rímu svoj trón, svoju moc a veľkú právomoc. V skutočnosti je jeho zástupcom. A tu ho máme a dvíha svoj hlas, aby hovoril ako drak. Martin, keď k tebe niekto začne hovoriť ako drak, staneš sa trošku arogantným. Áno. Čo je s tebou v neporiadku? Búriš sa alebo čo? Nebúrim sa, len som tvrdohlavý. Tvrdohlavý. Takže myslíš, že je možné, že keď táto druhá šelma začne hovoriť ako drak, že priateľ aj nepriateľ môže začať reptať? Áno, určite. Ale napokon, keď sa tlak stane priveľkým, čo urobíš? Jednoducho kapituluješ. Aha, kapituluješ. No, Martin, žijeme v tejto dobe. Pracujem na kázni, ktorú chcem nazvať Nie je to blízko, už je to tu. Teraz, nie potom. Pretože už to nie je blízko. Je to tu, Pánov príchod je blízko. Nie, už je tu. Radšej sa priprav. Vieš, čo ma fascinuje? Viem, že naši teologickí priatelia budú vždy iného názoru, ale dúfam, že chápu, že... Vieš, keď si tak utvrdený v pravde, že tebou nemožno pohnúť, potom je v skutočnosti jedno, čo si o tom myslia. Ale keď si vezmeme napríklad tých 10 panien, Biblia kráľa Jakuba hovorí, že ženích prichádza. Preklad NIV hovorí, že je tu. Aha. Nevidím, že by bol tu, ale zdá sa, že Biblia NIV tomu verí, takže každopádne prichádza. Ale jeho príchod je blízko. Takže aj keď to nazvem nie je to blízko, už je to tu, znamená to, že už sú tu udalosti, ktoré povedú k jeho príchodu. Neriadime sa teda tým, čo hovorí preklad NIV, pretože to je trošku odpadlícke zmýšľanie. Každopádne dúfam, že som nerozrušil pri mnohých z našich drahých priateľov. Takže druhá šelma povstáva. Martin, o čom to celé je? No, je to koncová hra. Sú to záverečné udalosti, ktoré sa odohrávajú. A či sa nám to páči, alebo nie. Pripravený, alebo nie, prichádzam. Možno by sme to mali jasne povedať. Možno niekto sleduje tieto videá po prvý raz a netuší, o čom hovoríme. Mali by sme im to povedať. Drak je Satan. Satan stojí za prvou šelmou, ktorou je rímsky katolicizmus. Druhá šelma, ktorá povstáva, sú Spojené štáty americké, ktoré vykonávajú vôľu katolíckej cirkvi. Áno, rímskokatolíckeho systému. Správne. Len toľko. A drakom bol aj pohanský Rím. A pohanský Rím predal opraty pápežskému Rímu. A pápežský Rím začlenil pohanstvo do kresťanstva a urobil ho spohanšteným kresťanstvom, ktoré už nie je kresťanstvom, pretože z centra odstránilo Krista. Nie je tu žiadne zmierenie, tvojím zmierením sa stáva cirkev. Fascinujúci príbeh. Martin, keď sa chystáš pozdvihnúť svoj hlas, vyvíjaš tlak na mnohé národy. Tie národy sú v zákulisí samozrejme súčasťou divadla. Takže to, čo vidíme verejne, je určené očiam verejnosti. Je to exoterická doktrína.
Ale ezoterická doktrína bola stanovená už dávno na tajných úrovniach tajných spoločností, ktoré sú riadené jezuitmi a im podobnými. Takže Martin, zákony o nenávistných prejavoch. Pretože ak tejto šelme oponuješ, ak povieš niečo v rozpore s ňou, inými slovami, ak ju odmietneš uctievať. Biblia hovorí veľmi jasne, že koho príkazy poslúchaš, toho vyzdvihuješ. Inak povedané, ak nasleduješ a uctievaš šelmu, znamená to, že poslúchaš šelmu namiesto Božích prikázaní. To je modloslužba, že? Áno. Dobre. A to je ohavnosť, že? Rozhodne. Takže táto šelma bude napokon určovať pravidlá a s akýmkoľvek protichodným hlasom bude zaobchádzané veľmi tvrdo. Ak máš iný názor, zmeň ho. Lebo inak prídem so svojou armádou a vyhladím ťa z povrchu zeme. Funguje to takto. Takto to funguje. Dokonca hovoria, že ak je niečo biele a oni povedia, že je to čierne, musíš to považovať za čierne. Presne tak. Kto to povedal po prvý raz? Neboli to jezuiti? Áno. Tu sme, až sem sme dospeli. Áno. Ignác z Loyoli. Ak cirkev hovorí, že je to čierne a ty si myslíš, že je to biele, radšej rýchlo zmeň názor. A vidíme to. Absolútne, absolútne. Je fascinujúce, ako sa tieto zákony o nenávistných prejavoch vkradli do všetkých národov, dokonca aj do tých zdanlivo liberálnych. A dokonca aj do tých, ktoré majú protestantské. Protestantské pozadie alebo komunistické pozadie. Nezáleží na tom. Všetky zavádzajú rovnaké zákony. A či je to v krajine prikláňajúcej sa k socializmu, ako naša vlastná krajina, Južná Afrika, alebo či je to v Austrálii, alebo či je to v Spojených štátoch, alebo či je to v Európe, alebo v Spojenom kráľovstve. Nezáleží na tom, či je vláda liberálna alebo nie, tieto zákony sú zavádzané. Pozrime si video o týchto zákonoch o nenávistných prejavoch, o ktorých sa teraz rokuje v austrálskom parlamente a čo to zahŕňa. Zákony Albaneseho vlády o nenávistných prejavoch prešli snemovňou reprezentantov s podporou liberálov a niektorých národných poslancov. Návrh zákona prešiel so 116 hlasmi za a 7 hlasmi proti. Uvádza sa v ňom, že organizácia môže byť zakázaná, aby bola austrálska komunita ochránená pred sociálnou, ekonomickou, psychologickou a fyzickou újmou. Niektorí koaliční poslanci však spochybňujú prvky ustanovenia o nenávistných skupinách vrátane toho, čo by mohlo predstavovať psychickú újmu. Profesorka Joanna Hauová vyjadrila podobné obavy. Teraz sa ku mne pripája. Joanna, aké sú nebezpečenstvá tejto legislatívy? Rita, počas mojich 15 rokov ako profesorky práva som nikdy nevidela desivejší a ohrozujúcejší návrh zákona pre austrálsku demokraciu. Cez víkend Albaneseho vláda oznámila, že z tohto zákona odstraňuje časti týkajúce sa nenávistných prejavov, ustanovenia proti ohováraniu. Dnes o 10. hodine, keď bol verejne zverejnený, sme však zistili, že niektoré z najhorších prvkov tohto návrhu zákona vložili do definičnej časti v článku 114. To znamená, že návrh zákona v skutočnosti kriminalizuje zranenie citov. Takže ak má niekto v cieľovej skupine zranené city, zažíva strach v dôsledku toho, že niekto iný Austrálčan, kritizuje napríklad imigráciu z islamských krajín. A to je veľmi rozumný postoj, keďže tieto islamské krajiny nie sú demokratické. Neumožňujú slobodu prejavu ani náboženského vyznania. Kresťania sú v týchto krajinách prenasledovaní a ženy sú v týchto krajinách v skutočnosti vážne utláčané. Takže ak bežný Austrálčan kritizuje toto podľa tohto nového ustanovenia, ak moslimský člen austrálskej komunity cíti strach, potom je táto osoba členom nenávistnej skupiny a môže ísť do väzenia na 15 rokov. Tento zákon povedie k tomu, že obyčajní, nevinní, zákonov sa držiaci Austrálčania budú posielaní do väzenia, čo by sa v západnej demokracii nikdy nemalo stať. Martin, ak sedíš niekde v hľadisku a počúvaš prednášku o prvej šelme zo Zjavenia 13 a prednášajúci vysvetľuje, prečo je táto prvá šelma aj matkou smilníc a na čele má nápis Babylon, dotklo by sa ťa to. First beast is also the mother of harlots and has Babylon written on her forehead. Would you be offended? Áno.
Keby som patril k tomu systému, bol by si mentálne rozrušený. Áno, mohol by som sa cítiť ohrozený a mohlo by sa to stať vážnym. Tak čo nechať ho trošku vychladnúť? 15 rokov vo väzení. Je zaujímavé, že niekoho, kto znásilňuje, vraždí a lúpi, pustia na kauciu alebo aj bez kaucie a niekto, kto urobí niečo takéto alebo kto dokonca môže hovoriť pravdu, môže byť vo vážnom nebezpečí. Takže tieto zákony sú v platnosti, že? Videli sme to v Británii, kde bola tá osoba zatknutá a dokonca odsúdená za to, že sa modlila. Áno, v mysli. V mysli. Ani nevedia, čo sa deje v mysli, ale predpokladajú, čo sa tam deje. Všetko toto je naozaj fascinujúce, Martin. Táto druhá šelma teda všetkých donúcuje. Bez zákonov nemôžeš nikoho k niečomu nútiť. Alebo bez vyhlásenia, ktoré sa stane zákonom. Však bez nejakého právneho precedensa nemôžeš prevziať kontrolu nad krajinou. Zdá sa, že ich právnym precedensom teraz je, hovoríme to my. To je veľmi pravdivé. Uvažoval som toto, čo sa teraz stalo v Austrálii. Mnoho konzervatívnych kresťanov povie, toto je absurdné. Ale čo sa týka ich, nevadilo by im zavedenie zákonov, ktoré by chránili ich. Správne. Je to obojstranný meč. Takže toto je ďalší rozruch, ktorý poslúži k posunutiu kyvadla. Dobre. Martin, ak chceš byť národom, ktorý určuje pravidlá, môžeš byť podriadený inej autoritárskej organizácii? Nie, pretože ty si šéf, že? Koho chliebieš, toho pieseň spievaj. Nie je tak. Áno. Zlatým pravidlom je, že človek, ktorý má zlato, určuje pravidlá. Dobre. Takže ten, kto platí muzikantovi, určuje melódiu. Amerika už roky hovorí, že platia muzikantovi a že muzikant si robí, čo sa mu chce. Či už je to NATO, Organizácia spojených národov, WHO. V skutočnosti je to jedno. Muzikant bude hrať melódiu, ktorú žiada ten, kto ho platí, že? The Epoch Times píšu, sú to samozrejme oficiálne správy, že USA oficiálne opustili Svetovú zdravotnícku organizáciu. WHO sa pokúsila donútiť každý národ, aby bol podriadený ich pravidlám pre prípad núdze v prípade pandémie a tlačila národy k podpísaniu dokumentov. Mnohé krajiny ich v skutočnosti aj podpísali a vzdali sa pritom svojej suverenity. Spojené štáty dnes vystúpili z WHO, čím sa oslobodili od jej obmedzení, ako prezident Trump sľúbil v prvý deň svojho nástupu do úradu. Vyhlásili 22. januára v spoločnom vyhlásení minister zahraničných vecí Marco Rubio a minister zdravotníctva a sociálnej starostlivosti Robert Kennedy Jr. Tento krok je reakciou na zlyhania WHO počas pandémie COVID-19 a snahou napraviť škody spôsobené Američanom. To je len precedens. Áno. Ide o najnovší krok administratívy, ktorá bola veľmi skeptická voči členstvu v mnohých globálnych organizáciách, ktoré podľa Trumpa a mnohých ďalších konzervatívcov kompromitujú suverenitu Spojených štátov a fungujú v rozpore so záujmami Ameriky. Nebudeme vás počúvať. Nie, nebudeme kolektívni, budeme určovať pravidlá. Teraz sa o seba postaráme sami. Áno. 25. januára USA na Trumpov príkaz odstúpili od Parížskej dohody, ktorej cieľom je obmedziť globálne otepľovanie. A 7. januára hromadne odstúpili zo 66 organizácií Organizácie spojených národov zaoberajúcich sa klímou a sociálnou spravodlivosťou, medzi nimi aj z rámcového dohovoru Organizácie spojených národov o zmene klímy. Takže neopustili len WHO. Nikto nám nebude rozkazovať. Rozkazovať budeme my vám. Sme v tomto bode. Je to mocnosť, ktorá povstáva, preberá kontrolu. Je to druhá šelma, ktorá povstáva.
Rozhodne. Hovorí Biblia, že to urobí. Áno. Martin, ľudia ešte prednedávnom hovorili, že to všetko sú konšpiračné teórie. Konšpirácie, že neustále. Fascinujúce. Ale vieš, musíme pamätať, aký je rozdiel medzi konšpiráciou a realitou? No vieš, hovorí sa, že je to asi 5 mesiacov, nie. 5-6 mesiacov. A Tupper Sausi hovorí, že konšpiračným teóriám veria len tí, ktorí ich skúmali. Dobre, Martin. Toto stretnutie v Davose bolo naozaj fascinujúce, pretože bolo úplne pod kontrolou jediného človeka. Áno. Došlo tam k niekoľkým hádkam, ktoré boli určené očiam verejnosti, ale následne došlo ku kapituláciám. Takže Martin, kto je tu šéf? Pozrime sa. Davos ešte nikdy nebol tak kompletne ovládnutý jedným človekom. Švajčiarsko je už viac ako 500 rokov neutrálnym územím v srdci Európy. Tento týždeň Davos poskytol bezpečný priestor pre frontálny útok na ekonomický a politický model európskeho kontinentu, ktorý bude citeľný ešte dlho po tom, čo budú odnesené jednotky. Oficiálnou témou Davosu bol duch dialógu, ale keď došlo na Trumpov prejav, bol to skôr prípad mlčte a počúvajte. Nie je to vzostup druhej šelmy. Neznie to ako dračia reč. Je to dračí jazyk. Minister obchodu Howard Lutnick útočil pri každej príležitosti. Prišli sme s jasným posolstvom, povedal počas panelovej diskusie, kde sedel vedľa ministerky financií Reevesovej. Globalizmus je mŕtvy. Toto je takmer ako kvé. To nesmieš ani spomenúť, pretože presne to budú ľudia hovoriť. Spomínaš si, ako ľudia hovorili, že Donald Trump je kvé. A toto úplne sedí. Diabol je veľmi šikovný. Je naozaj šikovný. Nahráva aj druhej strane. Oznamuje to vopred, vytvára túto eufóriu, túto nádej, potom sa zdá, že sa nič nestane a naraz je to tu. Je to tu. Takže je to asi 5 mesiacov. Ten rozdiel medzi konšpiračnou teóriou a realitou. Dobre. Môže sa svet zmeniť tak rýchlo. Neviem, či si ľudia uvedomujú, že minulý rok bol tento svet na úplne opačnej strane kyvadla. Odtiaľ, kde bolo za predošlej administratívy a aký bol svet. Kde je teraz? Áno. Je to asi 5 mesiacov. Ak nie menej. Mieru, do akej tejto agende dominovali USA, ukázal fakt, že azda najvplyvnejšia zostava, aká sa kedy zhromaždila v Davose, bola zredukovaná na obsadenie vedľajších úloh. Martin, toto je zaujímavé. Všetci títo ľudia s veľkými a hlasnými rečami. Zaujíma ma tu len symbolika. Spomínaš si, ako bol Donald Trump oficiálnym hosťom vo Veľkej Británii? Áno, keď bol prvým prezidentom v dejinách týchto dvoch národov, ktoré ho viezli v kráľovskom kočiari. Nie v čiernom sedane, v kráľovskom kočiari. Potom z neho vystúpil a vykročil dopredu a kráľ kráčal ako ovisnutý pes na vodítku za ním. Zastavil sa pred kráľovskou strážou a on ich pozdravil, zatiaľ čo sa zdalo, že kráľ má ruky ako obvykle zviazané za chrbtom. Neviem, ako vôbec pracujú, keď vždy chodia s rukami za chrbtom. Neviem. Možno majú oči vzadu. Neviem, ako to funguje, ale dôraz bol na tom, kto je tu kráľ. Samozrejme. Začalo to dokonca už na predošlej návšteve u kráľovnej. Áno, tiež bol po celý čas vpredu. Áno. Veľmi zaujímavé. Nie je to očividný prejav toho, kto to riadi. To isté, čo si už spomenul. Dvaja králi, ktorí museli viesť pápeža. Nie je to to isté. Áno.
Zaujímavé. Každopádne dominanciu uplatňoval Trump. A nebolo to tak, že by nepriamo v náznakoch povedal, čo chce. Bolo to veľmi otvorené. Nehrá sa so slovami. Nie. A ako si už spomenul, ostatní síce reptajú, ale nemôžu na tom nič zmeniť. Môžu sa len sťažovať. Môžu sa len sťažovať a reptať, ale nie je nič, čo môžu urobiť. A zaujímalo by ma, či reptajú na schvál pre verejnosť, alebo či je to mienené ako znak vzdoru. Takže áno. Pozrime sa, čo povedali Kanaďania. Premiér Carney hovorí, že svetový poriadok vedení USA sa rozpadá. Pozrime sa, či je to tak, alebo nie. Chápeme, že tento rozkol vyžaduje viac ako len prispôsobenie. Vyžaduje to úprimnosť ohľadne sveta takého, aký je. A my zvesujeme túto ceduľu z okna. Vieme, že starý poriadok sa nevráti. Nemali by sme ho oplakávať. Nostalgia nie je stratégia. Ale veríme, že z tohto rozkolu môžeme vybudovať niečo väčšie, lepšie, silnejšie, spravodlivejšie. Toto je úloha stredných mocností zemí, ktoré majú najviac čo stratiť vo svete pevností a najviac čo získať zo skutočnej spolupráce. Mocní majú svoju moc. Ale aj my niečo máme. Schopnosť prestať predstierať, pomenovať realitu, budovať našu silu doma a jednať spoločne. To je cesta Kanady. Vyberáme si ju otvorene a s dôverou a je to cesta, ktorá je široko otvorená každej zemi, ktorá je ochotná sa po nej s nami vydať. Ďakujem vám. Martin, boli to. Nazveme to bojové reči. Alebo to bolo posledné záfňukanie. Skôr asi posledné záfňukanie. Posledné záfňukanie. Áno. Je to výzva, ale uznal, že starý poriadok je preč. Je čas na nový svetový poriadok. Správne. Spojené štáty mu povedali, umúdri sa, lebo inak. A tak oslovil Čínu a Donald Trump mu povedal, ak urobíš dohodu s Čínou, zavedieme proti vám 100% clá. A čo sa týka Kanady, 75% alebo viac všetkých obchodov ide cez Spojené štáty, takže realitou tejto veci je, počúvni nás, inak bude zle. A potom je tu otázka tejto kupoly, ktorú nazývajú zlatá kupola. Nie železná kupola. Zlatá kupola pre zlatý vek. A Martin, len pre zaujímavosť, aký dátum? Kedy má začať tento zlatý vek? Myslím, že je to 4. júl, 250. narodeniny Ameriky. Aha. Koľko storočí od dnes to je? Asi 5 mesiacov. Áno. Nie je to asi 5 mesiacov. Medzi konšpiráciou a realitou je to asi 5 mesiacov, že? A dovtedy musí byť všetko na svojom mieste. Áno. Takže ako rýchlo musia zahrať svoje karty. Ihneď. Ak je Kanada súčasťou severoamerického kontinentu a Grónsko patrí k tejto enkláve tam hore, a táto zlatá kupola by sa mala rozprestierať aj nad Grónskom, pretože práve nad ním by leteli rakety. Potom nemôžeš veľmi dobre vynechať Kanadu. Takže Kanada musí byť zahrnutá pod túto zlatú kupolu. Kto financuje túto zlatú kupolu? Zjavne to budú Spojené štáty. Aha. Takže Trump hovorí, títo ľudia z toho majú výhody bez toho, aby k tomu prispeli. Prepáč, kamoš. A neustále ho nazýva guvernérom. Áno, neustále. Nenazýva ho premiérom. Hovorí mu guvernér. Aj Trudeau, ktorý teraz flirtuje s hollywoodskými dámami, nazýval guvernérom. Čo tým hovorí?
Ako štát ste súčasťou Spojených štátov. Všetka táto rétorika, ktorú tu vidíme, je pre mňa fascinujúca. Je zaujímavé, že provincia Alberta údajne povedala, že má viac spoločného so Spojenými štátmi. Áno, spomínam si. Bola to veľká vec. V jednom štádiu sa chceli pripojiť k USA. Niečo ako hra na oddelenie, otrhnutie. Takže reálne v zákulisí, keď sa pozrieme na mapy, ktoré pred rokmi vytvoril Rímsky klub, je Grónsko, Kanada a USA jedným ekonomickým blokom. Takže toto bolo plánované už dlho. To, čo vidíme teraz, je len exoterický šum. Realitou tejto veci je, že Kanada nemá na výber. Takže keď Trump povedal, ak uzavriete dohodu s Čínou, budú 100% clá, čo povedal premiér, ktorý nám práve povedal, že bude kapitánom svojej vlastnej lode. Dobre. Áno, pane, neurobil to. Neurobíme to. Je mi ľúto, nie. Tak dobre. Áno, pane. Realitou je, že všetko toto je hra pre už dopredu určenú stratégiu. Áno, rozhodne. Dostal podľa svojich slov teraz Grónsko. Podľa neho áno. A musel zaň zaplatiť. Nie. Nie. Martin, už sa ti to niekedy stalo. Že si dostal nehnuteľnosť, pozemok, ktorý je taký obrovský, že je to jednoducho ohromujúce. Niektorí hovoria, že je veľké ako africký kontinent, čomu samozrejme neverím, ale každopádne. Zadarmo. Nie, ešte sa mi to nestalo. Či to ľudia v Grónsku chcú alebo nie, na tom nezáleží, či to chce Dánsko alebo nie, nezáleží na tom. Myslím, že naposledy, keď sa niečo také stalo, bol pri vedení Rím. Aha. Mimochodom, kto v stredoveku vytváral mapy? Pápeži. Tvorili ich pápeži, že? A ich poskokovia. Spôsobovali svojimi mapami problémy. Samozrejme, zaujímalo ich to. Nie, nie, toto vyzerá rovnako. Úplne rovnako. Druhá šelma vykonáva vôľu prvej šelmy a jedná presne ako ona. Je to presne to isté. Donald Trump ponižuje elity VF počas brutálneho takedownu v Davose. Pozrime sa na toto. Donald Trump na Svetovom ekonomickom fóre v Davose zapálene ničil elity, o ktorých hovorí, že využívajú Spojené štáty. V tomto rozhovore som si uvedomil, že Spojené štáty držia nad vodou celý svet. Mnoho miest môžem vám vymenovať 6-7 miest, len medzi týmito ľuďmi tu poznám každého z nich. Klopia oči. Nechcú ma vidieť, nechcú sa mi pozrieť do očí. Ale využívajú. Každý využíval Spojené štáty. Bez nás to už nie je Švajčiarsko. Bez nás to už nie je žiadna z krajín, ktoré sú tu zastúpené. A my chceme s týmito krajinami spolupracovať. Chceme s nimi spolupracovať. Nechceme ich zničiť. A tým Trump neskončil. Prezident potom ponížil francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona. Povedal som, je to takto, Emmanuel. Urobíš to a to rýchlo. Ak nie, zavediem 25% clá na všetko, čo importujete do Spojených štátov a 100% clá na vaše vína a šampanské. To je asi 10 krát viac, ako požadujem. Urobíš to. Nechcem s tým ísť na verejnosť, ale možno ma k tomu prinútiš. Nie, nie, Donald. Urobím to. Urobím to. V priemere mi to trvalo asi 3 minúty na krajinu. Všetkým som povedal to isté, urobíte to. Všetci povedali, nie, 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 neurobíme to. Žiadaš nás, aby sme zdvojnásobili cenu. Povedal som, správne, pretože nás už 30 rokov oberáte. Pokračoval kritizovaním katastrofálnej energetickej politiky Británie a Európy. Veterné mlyny sú po celej Európe. Všade sú veterné mlyny a sú to lúzri. Jedna vec, ktorú som si všimol, je, že čím viac veterných mlynov krajina má, tým viac peňazí krajina stráca a tým horšie sa jej darí. Ale aj napriek kritike hostia v Davose Donaldovi Trumpovi venovali búrlivý potlesk.
Sme v Davose na Svetovom ekonomickom fóre a Trumpova administratíva a ja sme tu, aby sme veľmi jasne povedali. Globalizácia nechala Západ a Spojené štáty americké v kaši. Je to neúspešná politika. Je to to, za čím stojí VF, a to export do zahraničia, do zámoria, nájdenie najlacnejšej pracovnej sily na svete a svet bude vďaka tomu lepším miestom. Faktom je, že Amerika je vďaka tomu pozadu. Americkí pracovníci sú pozadu. A to, čo tu chceme povedať, je, že Amerika na prvom mieste je iný model, ktorý predkladáme na zváženie aj iným krajinám, a to, že naši pracovníci sú na prvom mieste. Môžeme mať politiky, ktoré ovplyvňujú našich pracovníkov. Suverenitou sú vaše hranice. Máte právo mať hranice. Nemali by ste presúvať svoje lieky do zahraničia. Nemali by ste presúvať svoje polovodiče do zahraničia. Nemali by ste presúvať celú svoju priemyselnú základňu do zahraničia a nechať ju pod sebou prázdnu. V tom, čo je základom vašej suverenity, by ste nemali byť závislí od žiadneho iného národa. A ak už máte byť od niekoho závislí, radšej by to mal byť váš najlepší spojenec. Veríme, že potrebujeme väčší rast. Potrebujeme v tomto svete viac stability, ale uprednostňujeme rešpekt pred tyranmi. Uprednostňujeme vedu pred konšpiráciami a uprednostňujeme právny štát pred brutalitou. V Európe ste vítaní a vo Francúzsku ste viac než vítaní. Dobre. Zdá sa, že Macron záfňukal a trochu si poreptal. A potom nič. Kapituluje. Nemá na výber. Je to kapitulácia. Nemáme radi tyranov, ale OK, aj tak ste tu vítaní. Aj tak si šéfom. Dobre. Martin, čo sa naozaj stalo vo Venezuele? To je zaujímavá otázka. Stalo sa to len. Celý ten efekt, ktorý malo zatknutie a uväznenie Madura. Stalo sa to z ničoho nič. Bolo to naplánované na poslednú chvíľu. Bola to búrka v pohári vody. Bola to ukážka sily. Nikto s tým nič nerobí. Všetci to akceptovali, dokonca aj veľké národy, Rusko, Čína, všetky. Šomrú. Len šomrú a reptajú. Ale Martin, toto je veľmi zaujímavé. Keď sa pozrieme na týždenník The Economist, vždy je veľmi prediktívny, ak to tak môžem povedať, a takmer nevysvetliteľne presný. Vždy? Už sme to párkrát preberali. Častokrát. Spomínaš si na ten útok na Izrael, ktorý ukázali, než sa to stalo, a všetky tieto veci. A potom majú tento pomerne chaotický obrázok na obálke, ktorý sa javí ako zemeguľa a to, čo sa na nej deje. Vidíme tu rakety, armádu. Vidíme tu víťazné oblúky. Vidíme tu komunikácie a obrázky čínskych postojov, ruských postojov a potom tu máme túto pesť v putách. Keď to zväčšíme, Martin, vyzerá to asi takto, že? A potom tu máme Madura robiaceho rovnaké gesto, tu ešte nemá putá, ešte ich nemá, ale toto je v podstate to, čo sa stane. Not yet, but this is basically what's going to happen. Áno. The Economist je. Bolo to vydané dlho predtým, než sa to stalo. A uprostred je aj to 250. výročie. Venezuela má najväčšie zásoby ropy na svete a vieš, keď sa pozrieme na Daniela 11, je celkom zrejmé, že kráľ Severu má moc nad všetkým zlatom a ekonomickými zdrojmi sveta. To znamená, že ich musí mať pod kontrolou, že? A práve si ich vzal. A je potrebná moc a ak chceš túto moc, aby si mohol rozkazovať, potom musíš mať zdroje. Inak nemôžeš ľudí nútiť, aby hrali ekonomické hry, kupovanie a predávanie, že?
Martin, prevzal Trump iniciatívu teraz, keď povedal, ak máme pod kontrolou túto ropu, potom máme k dispozícii veľkú ekonomickú moc, alebo to prišlo ešte predtým. Myslím, že rozhodne ešte predtým. Dobre. Tento režim bol tolerovaný veľmi dlho. Nerozumel si však s Vatikánom. Áno. Je to veľmi zaujímavé, že? Je to zaujímavé. A v jednom štádiu dokonca prosili pápeža o pomoc. Vlastne dvakrát. A bolo im to odmietnuté. A je zaujímavé, že práve pápež František povedal, tento režim musí zmiznúť. Takže kto vydal tento príkaz? Nariadila to prvá šelma alebo druhá? Dúfam, že ľudia dobre počúvajú, čo si práve povedal. Dobre. Dávajte pozor, ľudia. Kto vydal tento príkaz? Príkaz ísť a zlikvidovať tento systém. Ale nie je to len tento systém, pretože Martin, pozri na toto, na túto pesť, ktorá v podstate symbolizuje socializmus s komunistickými tendenciami, že? Áno. Ktorý je zdanlivo tolerovaný, ale nie naozaj tolerovaný. V Spojených štátoch, keď sa pozrieme napríklad teraz na príbeh newyorského starostu a všetky tieto veci. Ale musí zmiznúť. Takže nasledujúcim národom potom to by bola Kuba, ktorá má rovnakú situáciu. Čo sa týka ropy, Kuba bola úplne závislá od Venezuely a teraz nič nedostáva. Donald Trump hovorí, s Kubou nemusíme nič urobiť, skolabuje aj sama. Len vyčkávame a potom dáme veci do poriadku. Ale Venezuelu budeme riadiť my. Budeme ju riadiť my. A je mi jedno, čo poviete alebo urobíte. Jednou ranou zastavil tento masívny tok ropy, ktorá šla takzvanému nepriateľovi. Či sú naozaj nepriateľmi. Všetkých ich ovládajú jezuiti, ale z pohľadu verejnosti sú teraz naozaj v šlamastike, pretože veľká časť ropy pre Čínu pochádza z Venezuely a tak ďalej a ďalším hráčom je Irán. A zároveň skonfiškovali, neviem či len jeden, ruský ropný tanker. Nie. Teraz už niekoľko. Myslím, že je to už tretí. A túto ropu krásne používajú v Spojených štátoch. Áno. A tie drogové kartely sú také hlúpe. Naďalej chodia na svojich člnoch, aby tým, že sa dajú zlikvidovať, poskytli trošku zábavy. Martin, je to teda veľmi zaujímavá hra. The Economist ale povedal, že tomuto systému vlády budú nasadené putá. To znamená, že niekto musí byť policajtom, aby to presadil a teda aj vziať všetky tie zdroje. Martin, pápežstvo teda prikázalo, že tento systém musí zmiznúť. Nie len pápež František, ale aj pápež Lev. Je to nasledovanie príkazov prvej šelmy. Úplne. Úplne. Táto agenda teda nebude zastavená. Pozrime sa v tomto videu, čo sa stalo, keď pápež urobil toto rozhodnutie, aby ľudia videli, že je tu reťazec velenia. Áno, je to ako muž za maskou. Správne. A najnovšie informácie o venezuelskej kríze. Venezuelský prezident Nicolás Maduro apeloval na pápeža Františka, aby pomohol začať dialóg s cieľom vyriešiť politickú krízu. V rozhovore pre taliansku televíziu Sky TG24 Maduro uviedol, že pápežovi poslal list, v ktorom potvrdil, že je kresťan. Poslal som pápežovi Františkovi list. Dúfam, že je na ceste, alebo že už dorazil do Ríma, do Vatikánu. Napísal som mu, že som v službách Kristovej veci. Som kresťan, hlboko veriaci kresťan. Pápež vie, že praktizujem vieru, že sa modlím, že som kresťan modlitby a činu.
List zaslaný pánovi Madurovi 7. februára 2019 ako odpoveď na jeho list pápežovi Františkovi je podľa môjho názoru de facto žiadosťou, aby Maduro kapituloval. Pretože pápež chce byť mediátorom, ale za svojich podmienok a hovorí Madurovi veľmi mäkkým diplomatickým žargónom typickým pre Vatikán, že v minulosti v skutočnosti Maduro nerešpektoval a nedodržiaval záväzky prijaté v minulých dohodách. Takže okrem tohto mäkkého jazyka je pápež dosť tvrdý v tom, že hovorí: áno, môžem byť mediátorom, ale za mojich podmienok. Myslím si, že Maduro je po tomto liste izolovanejší, pretože si myslím, že pápež bol obvinený z prílišnej nejednoznačnosti ohľadne tohto režimu. Tento list vysvetľuje, že pápež nie je nejednoznačný. Len sa snaží vyhnúť krvi prelievaniu. Ale posúdenie tohto režimu je dosť tvrdé. A potom Grónsko a Irán. Trumpové hrozby sa od útoku na Venezuelu rozprestierajú na široko ďaleko. Venezuelou to nekončí. Od zajatia venezuelského prezidenta Nicolasa Madura americkými silami cez víkend vydal americký prezident Donald Trump a členovia jeho administratívy varovania niekoľkým ďalším vládam, vrátane vlád Kolumbie, Kuby, Mexika, Iránu a Grónska, samosprávneho územia Dánska. Trump v nedeľu povedal: snažíme sa mať okolo seba krajiny, ktoré sú životaschopné a úspešné a kde sa môže voľne ťažiť ropa. Tak ako to chceme my? Áno, pre nás. Doplňme toto, že dominancia Ameriky na západnej pologuli už nikdy nebude spochybnená, povedal Trump. Martin, toto spojenie cirkvi a štátu sa odohráva prevažne v kresťanských krajinách. Inými slovami, na západnej pologuli. Ale presne tam sa to má stať podľa Biblie. A každý, kto sa do toho pokúsi zasiahnuť, si bude musieť vypočuť trošku dračej reči. Takže Martin práve to urobil. Jednoducho to urobí. A ako sme povedali, šomrú, frflú a reptajú. Ale v pozadí toho je ďalšia agenda a musíme jej porozumieť, pretože táto šelma je normatívna, bude vydávať zákony a bude ovplyvňovať kupovanie a predávanie. To znamená ekonomickú vojnu. A prikloní sa k spojeniu cirkvi a štátu. Spomínaš si na kráľa Severu. Prišiel s mnohými loďami. To symbolizuje ekonomiku, že? Ale prišiel aj s vozmi. Vojna. Používa teda svoju armádu. Na tom obrázku v The Economist sú všetky tie tanky a tak ďalej. Naša ekonomická a vojenská sila bude vydávať príkazy. V mene inej entity. K tomu sa musíme dostať. Pozrime sa, čo hovoria o Venezuele. To, čo povedal prezident, je pravda. Spojené štáty americké riadia Venezuelu. Z definície je to pravda. Jake, žijeme vo svete, v ktorom si môžete hovoriť o medzinárodných vzťahoch a všetkom ostatnom, koľko chcete, ale žijeme v reálnom svete, Jake, ktorý je riadený silou, ktorý je riadený mocou. Toto sú železné zákony sveta už od počiatku vekov. Ale čo sa týka každodenného fungovania vo Venezuele, to robí úradujúca prezidentka Rodriguezová však. Nie je to nejaký americký vyslanec. Nie. Hovorím, že budeme pokračovať, Jake. Takže chcem povedať. Hovorím, že sme len o jednu úroveň vyššie, čo znamená, že z definície to máme pod kontrolou my. Ako je to riadené, Martin? Silou a železom. Železom. Prečo železom? Tá sila je železný zákon. Železo. Odkiaľ pochádza to železo? Nie je to rímsky zákon. Áno, nie sú to železné nohy. Martin, toto je naozaj zaujímavé. A toto je realita. Pamätáš si, čo ten istý človek povedal na poslednej rozlúčke s Charliem Kirkom? Povedal: odviazali ste šelmu.
Áno. Jeho reč, jeho rétorika je ohromujúca. Druhá šelma povstáva. Neustále hovorí biblickým jazykom. O tejto veci teda rozhodujú cirkev a štát. Toto je to, čo sa dialo v stredoveku. Vytyčovali bojové línie, prekresľovali mapy, menili veci. Je tu dnes nejaký rozdiel? Nie. Ak menili hranice a kreslili mapy v stredoveku. Robia to teraz. Robia to aj teraz. Prepisujú, prekresľujú mapu toho, kto patrí k Spojeným štátom. Takže kto to riadi? Trump hovorí, že jeho vlastná morálka je jedinou prekážkou prezidentskej moci. Nebude počúvať žiadneho európskeho lídra, či je to Starmer, Macron alebo nemecké vedenie. Je mu to jedno. A je to vôbec biblická morálka? Nie. Ale toto je fascinujúce, pretože do toho neustále vnáša náboženské prvky a neustále hovorí: nebudeme tolerovať žiadne negatívne vyjadrenia proti rímskokatolíckemu systému. Martin, toto je fascinujúce. Trump je informovaný o možnostiach útoku na Irán, keďže protesty pokračujú. A podľa denníka New York Times, ktorý sa odvoláva na viacerých amerických predstaviteľov oboznámených s touto záležitosťou, bol prezident Trump informovaný o možnostiach vojenských útokov v Iráne, keďže zvažuje splnenie hrozieb v reakcii na iránske represie proti protestujúcim. Stalo sa tak len niekoľko dní po tom, čo sme v rozhovore pre New York Times nahliadli do svetonázoru prezidenta Trumpa. Vidíte na svetovej scéne nejaké obmedzenia vašej moci? Je niečo, čo vás môže zastaviť, keby ste chceli? Áno, je tu jedna vec. Moja vlastná morálka. Moja vlastná myseľ. To je jediné, čo ma môže zastaviť. Nie medzinárodné právo. A to je veľmi dobré. Nepotrebujem medzinárodné právo. Nechcem ľuďom ublížiť. S Grónskom niečo urobíme, či sa im to páči alebo nie. Nedovolíme, aby Rusko alebo Čína okupovali Grónsko a to urobia, ak to neurobíme my. Takže s Grónskom niečo urobíme, buď po dobrodky, alebo tým ťažším spôsobom. Martin, všetko to hrá smerom k zlatej ére Spojených štátov. Áno, k zlatému veku. K zlatému veku. Vieš, v histórii bola doba, ktorú dejiny nazvali temný stredovek. A pápežstvo o nej neustále hovorí ako o zlatom veku. Naozaj. To je skvelé, pretože nie sú jediní, kto to tak nazýva. Neskôr to uvidíme. Chcú tento zlatý vek nazad. Áno. Prečo to pre nich bol zlatý vek? Pretože vládli. Mali všetko pod kontrolou. Všetci vykonávali ich vôľu. Vraciame sa teda nazad k tomuto. Trump hovorí, že výstavba víťazného oblúka sa začne o 2 mesiace. Ako vidíme, je to z konca minulého roka, z decembra, takže pred mesiacom. V stredajšom rozhovore uviedol, že výstavba jeho dlho očakávaného víťazného oblúka by sa mala začať niekedy v priebehu nasledujúcich 2 mesiacov. To by znamenalo začiatok výstavby ešte pred 4. júlom 2026. V čase, keď Biely dom stupňuje prípravy na 250. výročie založenia krajiny. Ešte sa nezačala. Začne niekedy v priebehu nasledujúcich 2 mesiacov. Bude to skvelé. Všetkým sa to páči, povedal Trump pre Politico, keď ho kontaktovali telefonicky z Mar-a-Lago. Milujú aj tanečnú sálu. Ale víťazný oblúk milujú. Hovoria, že jeho predlohou je ten v Paríži. Mnohé hlasy ale hovoria, že v skutočnosti je im všetkým predlohou Konštantínov víťazný oblúk. Hrá teda úlohu cisára. Koľkokrát ho už nazvali? Kírom. A Konštantínom. A Konštantínom. Najmä katolíkmi. Áno. Hrá teda túto úlohu. Čo urobil Konštantín? Zlúčil pohanstvo s kresťanstvom. Martin čo ďalšie urobil? Zaviedol nedeľný zákon. Zaviedol nedeľný zákon. Znamenie šelmy. Fascinujúce. Vieš, všetko toto boli v minulosti konšpiračné teórie, ale teraz je to konšpiračná realita.
Prvý americký pápež, ktorý privítal hollywoodske hviezdy vo Vatikáne na vzácnej audiencii počas Svätého roka. Pápež Lev XIV sa snaží preklenúť priepasť medzi Vatikánom a Hollywoodom. Mimochodom Hollywood, čo samozrejme znamená čarodejnícka palička, nie je nástrojom Vatikánu. Ako vždy hovoríme, jezuitské divadlo. Je to jezuitské divadlo. Všetci z nich sú vyškolení v divadle. Správne. A aj všetci pápeži. Niektoré z najväčších mien filmového priemyslu budú mať v sobotu exkluzívnu audienciu s hlavou katolíckej cirkvi. V tomto jubilejnom roku. Mimochodom, je to skutočné jubileum alebo falošné katolícke jubileum? Falošné. Falošné. Pápež Lev XIV vyjadril túžbu prehlbiť dialóg so svetom kinematografie a najmä s hercami a režisérmi, uviedol Vatikán vo vyhlásení. Nie. Len im dáva inštrukcie. Ten plán bol tu. Ak sledujete Little Light Studios, viete, že sa k tomu schyľovalo už dlho. Po tomto stretnutí sa to asi len trošku zintenzívni. Tento človek je súčasťou systému, ktorý Biblia nazýva Antichristos, Antikrist. Znamená to byť na Kristovom mieste. Toto takzvané jubileum. Boli tam otvorené dvere, ktoré zabral. Áno, celý rok. Boli vo svätyni dvere, ktoré boli otvorené a potom zavreté. Áno, hrá určitú úlohu. Áno, jeho časová línia je trochu odlišná, ale to je jeho hra. Pamätajme, že zmenil časy a zákony. Hrá teda s otvorenými a zatvorenými dverami. Čo sa dialo počas jubilea, Martin? Veci sa vrátili k starému systému. Tak ako mali byť, áno. Ako to bolo v stredoveku? Vládli oni. A ak sa vrátime k starému systému, čo sa stane potom? Potom, ak sa nebudeš chcieť prispôsobiť tomuto systému, postarajú sa o teba. Urobia s tebou poriadok. Vatikán dodal, že pápež chce preskúmať, ako môže kreativita prispieť k poslaniu cirkvi a podpore ľudských hodnôt. Sú to samozrejme hodnoty spoločného dobra a nie hodnoty, ktoré sú stanovené v písme, že? A čo bolo poslaním cirkvi v stredoveku? Správne. Musel si patriť k ním inak. Mimo systému nebolo spasenie, žiadne spasenie. Takže tu máme toto jubileum, ktoré už skončilo v tomto časovom období prechodu od pápeža Františka k pápežovi Levovi. Ktorý je aj pápežom Rerum Novarum a takisto pápežom, ktorý ho musí implementovať, čo znamená, že na jeho agende musí byť nedeľný zákon, pretože to je súčasťou Rerum Novarum. Dokončuje to, čo začal predošlý pápež Lev. Takže pápež Lev XIII bol prvým obliehaním. 1888. Áno. A pápež Lev XIV bude druhým obliehaním. Áno, je to tá istá mocnosť. Je to Rím. Je to Rím. Použili odborové zväzy. Áno, rozhodne. Dobre. Čo nám povie National Catholic Register? Prečo bude rok 2026 Levovým rokom? Fascinujúce nie. Zatiaľ čo rok 2025 sa navždy zapamätá ako rok, kedy katolícka cirkev dostala svojho prvého amerického pápeža, rok 2026 bude pravdepodobne rokom, v ktorom začne naplno zanechávať svoju stopu, doslovne svoje znamenie. Myslíš, že zavedie znamenie šelmy prostredníctvom svojho poskoka, svojho zástupcu? Myslím, že stôl je prestretý. Dobre. Významné je aj to, že americkí biskupy pred 250. výročím založenia Ameriky plánujú zasvetiť národ najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Mimochodom, toto je úplne pohanská myšlienka, toto najsvätejšie srdce a takisto najsvätejšie srdce Márie. Nezachádza až tak ďaleko, zasvecuje ich Ježišovmu srdcu. V podstate ich zasvecuje poslušnosti katolíckej cirkvi. Áno. Pretože si myslím, ak sa mýlim, môžeš ma opraviť, že sa trošku dištancujú od mariológie.
aby to bolo priateľnejšie pre protestantov. Správne, pretože v jeho ďalších homíliách je absolútne jasné, že je podriadený Márii. 100%. Dobre, takže čo to znamená? Aj keď celková úroveň religiozity naďalej klesá, príbehy mladých ľudí, ktorých priťahuje najmä katolicizmus a jeho tradičnejšie prejavy náboženskej úcty a liturgia upútali pozornosť svetských aj katolíckych kruhov. Uznanie amerického svetca by bolo vhodným zlatým klincom roka, ktorý sa bude niesť v znamení zasvetenia krajiny v roku jej 250. výročia a plnohodnotnej vlády prvého amerického pápeža. Martin, to je celkom veľké sústo. To vyjadrenie na konci ho napríklad stavia nad kráľa Trumpa. Správne. Pretože duchovný meč je nadradený sekulárnemu meču. Americký svätý by bol veľmi dobrý, Martin, keby bol tento svetec ITčkárom. Áno. Možno by si mohol dostať odpustok, ak budeš znova sledovať nejaké tweety. Martin, je to veľmi zaujímavé vyhlásenie. Veľmi ma začína zaujímať toto 250. výročie. A Donald Trump sa celkom jasne vyjadril, že toto je počiatočný bod novej éry. Zlatého veku Ameriky. Myslíš si, že je náhoda, že je prezidentom v tejto chvíli? Nie, bolo to tak plánované. Muselo to byť. Bolo to tak naplánované. Takže 4. júl. Vlastne to môžeme vziať ešte trošku ďalej, pretože k samotnému podpísaniu došlo o trochu neskôr, ale niekedy okolo tohto dňa, možno koncom júla, môžeme očakávať ohromujúce veci a zasvetenie. V podstate zasvetenie pápežstvu. Áno, to tu hovoria. Plnohodnotná vláda prvého amerického pápeža. Prvého amerického pápeža. Ani toto nie je náhoda. Diabol tu hrá veľmi zaujímavú hru. Stôl je prestretý. Ak je to plnohodnotná vláda, potom musí urobiť svoje znamenie. Áno. Jeho znamením, podľa ich vlastnej definície, je zmena soboty na nedeľu, pretože to potvrdzuje autoritu tejto mocnosti nad písmom. Áno. Pevne ho to definuje ako Antikrista. Je toto najrúhavejšie vyhlásenie všetkých čias. Zaujímavé je aj to, že mladí ľudia sú tradičnejšími katolíkmi. Áno, ako z doby pred Vatikánom II. Pretože nikdy neboli naozaj vystavení písmu. Boli vystavení presne tomu, čo sa tu píše, tradíciám a liturgii. Tradícia a liturgia nestačia. Zbytočne ma však uctievajú, lebo ako náuku učia ľudské príkazy. A Martin, je dôležité, aby sa cirkev stala prominentnou a aby sa podnikli kroky proti akémukoľvek neúctivému činu voči cirkvi. Takže by som rád vedel, či je to všetko plánované, keď napríklad vtrhnú do kostolov. Myslíš si, že celý ten nárast Vogue od roku 2020 až doteraz bol plánovaný? Samozrejme, že áno. Potom musia na miesto zapadnúť aj všetky tieto ďalšie veci. Nebol Biden veľmi verný rímsky katolík? Pozrime sa na toto video. Všetci títo spokojní belosi, ktorí si žijú v prepichu a pohodlí, zatiaľ čo deti sú vláčené do koncentračných táborov. Žijete si pekný život so svojím latej a nerobíte absolútne nič pre svojich latinskoamerických a somálskych bratov a sestry. Do jedného sem prichádzate v oblekoch. Nosil Ježiš oblek. Zarábal Ježiš na svojich slovách. Nie, Ježiš by zomrel. Nedotýkajte sa ma. Ešte raz sa ma dotknite a uvidíte, čo sa stane. Hej, nemôžete. Ste falošní kresťania. Prečo nestojíte so svojimi somálskymi a latinskoamerickými komunitami? Prečo vás nevidím každý deň protestovať proti tomuto útoku na ľudstvo? Kde ste? A mali by ste vedieť, že toto nie je posledný takýto klip, ktorý uvidíte, nie len dnes večer, ale aj v budúcnosti, pretože toto je duch, ktorý poháňa to, čo práve sledujete. Nepatril Tucker Carlson k nadácii Heritage Foundation? Áno, celé roky. Neprednášal prejavy v Heritage Foundation. Pracoval pre nich. Tam začal.
Martin. A je zaujímavé, keď sa na tom videu pozrieme na stenu za ním. Áno. Čo je za ním? Obraz s nápisom Fatima a je na ňom katolícky aj islamský symbol. Je tam všetko. Takže Martin, prišiel čas, kedy Amerika povstáva a ujíma sa úlohy, ktorá je predpovedaná v Biblii. A robí to v mene prvej šelmy a prvá šelma rozhodla, že oslavy 250. výročia budú časom, kedy Lev, prvý americký pápež, urobí svoje znamenie. Leo, the first American pope, will make his mark. Je to fascinujúce. A nemôžeš si to. Toto si nevymyslíš. To vždy hovoria. Niečo také si nevymyslíš. Je to ohromujúce. Urobí svoje znamenie a teraz je čas priviesť ľudí nazad k Bohu, vrátiť kontrolu opäť cirkvi a zachrániť Ameriku od všetkého tohto zla a vouk a všetkých týchto vecí. Zachrániť Ameriku zachránením rodiny. Martin, toto je z 8. januára a je to od Heritage Foundation. Neznie to ako dobre známa fráza, ktorú zvyčajne používa aj pápežstvo. Zachráňme rodinu. To je hlavný bod vo všetkej ich rétorike. František tým bol známy vo všetkých svojich encyklikách. A všetko je to spojené so synchronizovaným voľným časom v deň odpočinku, špecificky v nedeľu. Aj keď nedeľa je prvým dňom týždňa. Zachrániť Ameriku zachránením rodiny. Základ pre ďalších 250 rokov. Martin, aký počiatočný bod tu opäť máme? 4. júl. 4. júl. Tento zlatý vek, kedy pápežstvo urobí svoje znamenie a pápež Lev začne svoj rok vlády, svoj prvý rok vlády. Pretože spomeňme si, babylonskí králi mali rok nástupu na trón. To je presne. Wow. A najskôr musel dokončiť to, čo začal František. Teraz môže robiť svoju vec. Správne. To bola Františkova agenda. Františkovou agendou, povedzme to celkom otvorene, bolo vychýliť kivadlo tak ďaleko doľava, aby sa mohlo posunúť úplne doprava v dobe pápeža Leva. Absolútne. Absolútne. Musí to tak byť, pretože sa to deje. Videli sme, ako sa vychýlilo. Už sa posunulo a všetko, čo teraz Lev musí urobiť. A bude zaujímavé vidieť jeho prvú encykliku. Áno. A hral úlohu kráľa juhu, ale sedel za tým istým stolom. Je to len. A František, prvý jezuitský pápež, jednoducho dokonale odviedol svoju prácu. Nevymenoval tohto človeka za kardinála. Vymenoval ho on. Dobre. Zachráňme teda rodinu na nasledujúcich 250 rokov, keď sa začne skutočný rok vlády. No, začal v roku 2026. 4. júla 2026 si Američania pripomenú, ako si otcovia zakladatelia vybojovali slobodu a nastolili usporiadanú slobodu prostredníctvom systému obmedzenej vlády, federalizmu a právneho štátu. Aby Američania pochopili ich najväčší úspech, musia si uvedomiť, že otcovia zakladatelia boli doslova otcami. 54 z 56 signatárov Deklarácie nezávislosti sa oženilo a celkovo mali 337 detí, v priemere 6 na osobu. Rodina, Martin. Úlohou autorov tejto špeciálnej správy je navrhnúť spôsoby, ako odstrániť početné prekážky brániace vytváraniu zdravých rodín, uľahčiť manželstvo a rodinný život a vrátiť rodinu do centra amerického života v rétorike aj v realite. Toto je pápežská agenda. Pozri na tú formuláciu. Americký život musí byť obnovený v rétorike aj v realite, za pomoci právneho štátu. Áno. Musíme podľa tohto slova hovoriť a musíme podľa neho konať. Radšej by si to mal akceptovať Martin. Takže Martin, čo je ich prvou požiadavkou, aby sa to dosiahlo?
Budeme pokračovať v čítaní. Áno. Znova zostavili dokument. A len ľuďom pripomeňme, že toto sú autori, iniciátori projektu 2025. Správne, ktorý je z veľkej časti už implementovaný, okrem tejto časti. Áno. Takže ako navrhujú zachrániť rodinu? Čítame na strane 38 ich dokumentu. Podpora jednotného dňa odpočinku. Tak ako územné zákony umožňujú komunite určiť, kde môže niekto prevádzkovať určité podniky, modré zákony odrážajú miestne rozhodnutia o tom, kedy ich niekto môže prevádzkovať. V prípade McGowan versus Maryland z roku 1961 Najvyšší súd pomerom hlasov 8:1 rozhodol, že zákony o nedeľnom zatváraní, ktorých cieľom je zabezpečiť jednotný deň odpočinku, sú ústavné a môžu zohľadňovať skutočnosť, že väčšina ľudí, ktorí si berú deň odpočinku z náboženských dôvodov, tak robí práve v nedeľu. Uvádzajú teda právny precedens. Áno. Napríklad štát Massachusetts vyžaduje, aby každý zamestnávateľ v priemyselnej výrobe, strojárstve, obchode alebo dielňach poskytol každej osobe aspoň 24 po sebe nasledujúcich hodín odpočinku v každom 7-dňovom cykle. Zákony o dni odpočinku obmedzujúce obchodnú činnosť zvyčajne nájdeme v menej husto osídlených okresoch, hoci obmedzenia predaja alkoholu sú rozšírenejšie. Hoci sú modré zákony značne na ústupe, v nejakej forme pretrvávajú v takmer 28 štátoch. Tieto miesta slúžia ako akýsi právny rezervoár. Ak sú raz zákony o dni odpočinku zrušené, je veľmi ťažké ich obnoviť. Jednotný deň odpočinku. Opäť, vždy zdôrazňujú tento jednotný deň odpočinku, synchronizovaný deň odpočinku, čo znamená, že to môže byť jedine nedeľa. Pretože chceme obnoviť rodinu, že? Presne. Preto to tu spomínajú a v projekte 2025 hovoria, že to automaticky pripadne na nedeľu. Ak obaja rodičia pracujú, jeden má deň voľna v stredu a druhý napríklad v nedeľu, nie je to synchronizovaný odpočinok. Rodina je rozbitá. Musí to byť synchronizované. Jednotný deň odpočinku, ktorý obmedzuje obchodnú činnosť, môže poskytnúť časové hranice, ktoré komunitám pomáhajú vyčleniť si čas na náboženské obrady, rodinné stretnutia, aktivity v prírode a oddych. Martin, uvažuj o tej nedôslednosti. Len uvažuj o tej nedôslednosti. Môžu totiž napríklad sledovať šport a sedieť na štadiónoch, ktoré sú v podstate náboženské chrámy, a tí hráči tam dole. Nerozbíjajú oni svoje rodiny tým, že hrajú na ihrisku namiesto toho, aby boli so svojou rodinou. To neberú do úvahy, že? A možno zamestnanci, ktorí musia pracovať na štadiónoch. Aj tí. Dobre. Stabilná základňa výskumu ukazuje, že tieto praktiky korelujú s lepším duševným zdravím, silnejšími sociálnymi väzbami a stabilnejšími rodinnými štruktúrami. Za tieto veci lobuje nielen Heritage Foundation v Spojených štátoch, ale aj Aliancia za nedeľu v Európe. O týchto otázkach sa diskutuje všade. A Biblia vlastne hovorí to isté. Že to je dobré pre tvoje duševné zdravie, je to dobré pre sociálne väzby a rodinné štruktúry a tak ďalej, ak sa držíš biblickej soboty. Správne, pretože potom by na svete neboli neveriaci, pretože nikto by nezabudol, že sme boli stvorení. S príchodom doručovania na objednávku sa nakupovanie dá ľahko a pohodlne presunúť na iné dni v týždni. Obnovením spoločného rytmu odpočinku a reflexie by zákony o komunitnom oddychu mohli pomôcť zvrátiť trend smerujúci k duchovnému bezdomovectvu a podporiť sociálne návyky nevyhnutné pre súdržnosť a rozkvet komunít. Napriek dnešnej kultúre služieb na objednávku, poštová služba USA v nedeľu nedoručuje bežnú poštu. Väčšina organizovaných mládežníckych športov sa vyhýba súťažiam v nedeľu a väčšina bánk je v nedeľu zatvorená. Mimoriadne populárny obchodný reťazec Chick-fil-A v nedeľu zatvára svoje reštaurácie v prospech svojich zamestnancov a ich rodín.
Tam, kde vznikajú nové plánované komunity alebo komunity v procese transformácie, by sa malo zvážiť pridanie dní odpočinku ako súčasti ich hlavných plánov pre dosiahnutie vyváženého a prosperujúceho komunitného života. Takže v podstate hovoria, chceme nedeľné zákony. Nespomínajú tu iné dni. Nie, teraz to zúžili na nedeľu. Toto je to, čo potrebujeme. V projekte 2025 uznávajú, že ostatní ľudia môžu mať odlišný deň, napríklad sobotu, ale hovoria, že automaticky to bude nedeľa. Teraz ostatné dni vyradili, držia sa toho automaticky daného dňa. Je zaujímavé, že Charlie Kirk, ktorý v skutočnosti ako deň odpočinku zachovával sobotu, teraz skrze svoju manželku, ktorá je teraz vo vedení, zmenil pravidlá a posunul to na nedeľu. Áno. Dokonca aj v jeho knihe je to jednoducho deň odpočinku. Deň odpočinku. Nie konkrétne sobota. Či to napísal špecificky on, alebo nie, to nám neprináleží hovoriť, ale bol členom prekladateľskej komisie pre preklad Biblie NIV alebo všetkých tých moderných prekladov, ktoré sa snažia skresliť to v liste Kolosanom. Myslím, že nie. Na to bol trošku primladý. Žartujem, samozrejme. Som trošku nezbedný. Je však zaujímavé, že toto bolo ako katapult, celá táto vec s Charliem. Áno. V skutočnosti nám to katapultovalo túto nedeľu, tento deň odpočinku, priamo do tváre. Ale teraz vážne. Martin, keď sa toto stane, potom sa toto znamenie, o ktorom hovorí Biblia, stane realitou, že? Áno. A je to voľba medzi poslúchaním tradícií a ľudských prikázaní alebo Božích prikázaní. To je voľba, pred ktorou stojíme. Je to teda voľba autority. Čej autorite si podriadený? Božej autorite, ktorá ti jasne hovorí 7. deň. Číslo 7 je Božie číslo a on neprišiel, aby zmenil zákon, ani písmenko, ani čiarka sa nezmenili po tom, čo tu bol Ježiš, to povedal veľmi jasne. Takže toto je otázka autority. Vieš, pre ľudí je ťažké pochopiť, že toto je to, o čo tu ide. Ide tu o autoritu. Prezentujú to ako vec pre rodinu. Bude to vyzerať veľmi biblicky. To všetko tam bude a bude to hlásané. A potom sa budú pýtať, prečo robiť také veľké halo len kvôli sobote. Áno, je to otázka autority. Prečo? Nie je to preto, že o tomto to celé je. Ide tu o toto. Martin, cirkev adventistov 7. dňa, pred týmto varuje už viac ako 160 rokov. A v tejto cirkvi máme liberálne organizácie, ktoré sa vysmievajú tým konzervatívnejším a nazývajú ich rétoriku konšpiračnými teóriami a všetkým možným. Niektoré z nich nás už mnohokrát nazvali konšpirátormi a myslím si, že možno aj kvôli projektu 2025, ktorým sme sa zaoberali. Ale zdá sa, že niekde tam vletela osa a možno niektorých z nich poštípala. No som rád, že sa to deje, vôbec ich nezhadzujem. Adventist Today, čo je veľmi liberálny think tank, píše, že Heritage Foundation chce nedeľné zákony pre všetky náboženstvá, bez výnimky. Správa nadácie Heritage požaduje jednotné nedeľné zákony a oni sa vyjadrujú proti tomu. Je ohromujúce, že keď tu bol projekt 2025, boli stum, mlčali ako hrob. Niečo ich však prebralo. Dúfam, že sa preberú aj všetci ostatní. Nadácia Heritage navrhuje nedeľu ako deň odpočinku. Cirkev adventistov vydáva varovanie. Sme pri druhom obliehaní, Martin. Verím, že áno. Prvé obliehanie prišlo, keď Alonzo T. Jones predniesol ten pozoruhodný prejav v roku 1888, čo zabránilo prvému obliehaniu, prvému nedeľnému zákonu, vojsť do platnosti v USA. Za pápeža Leva XIII. Za pápeža Leva XIII. A teraz povstáva ďalší lev a chce zanechať svoje znamenie na Spojených štátoch amerických. Fascinujúce. A nie len na Spojených štátoch, ale na celom svete. Pretože znamenie šelmy musia prijať všetci, že?
Takisto ma veľmi teší vidieť, že sa k tomu vyjadrila aj severoamerická divízia. Návrh na nedeľný odpočinok vyvoláva znepokojujúce obavy týkajúce sa náboženskej slobody. Sú teda ľudia, ktorí sa ozývajú. Je to hlas volajúci na poplach. Je to začiatok hlasitého volania. Amen. A preto sme na začiatku požiadali ľudí, pomôžte nám zviditeľniť to ľuďom. Zdieľajte to. Aké vážne to je. Vieš, Martin, toto nie je len jednorazová udalosť. Odborové zväzy v posledných mesiacoch zo zákulisia pripravujú ľudí. 4 nedele za sebou americké ministerstvo práce vyhlasuje nasledujúce. Požehnanú nedeľu Amerika. Požehnanú nedeľu. Užite si nedeľu. Prečo uverejňujú tieto veci, Martin? Ministerstvo práce. Samozrejme. Pretože oni budú tí, ktorí uvedú dobu, aká tu ešte nikdy nebola. Dobre. Za ktorého pápeža? Toto je naozaj fascinujúce. Za ktorého pápeža vlastne začali odborové zväzy? Za Leva 13. A ktorý pápež povedal, že tú prácu dokončí? Lev 14. Rerum novarum. A tu odborové zväzy ľudí žiadajú, aby v nedeľu odpočívali. Požehnanú nedeľu Amerika. Užite si nedeľu. Toto majú na Facebooku. Môžete si to pozrieť. Majú to na Facebooku, áno. Publikujú to teda už 4 nedele za sebou. A Heritage Foundation prichádza s týmto. Martin, nie je to blízko, už je to tu. Je to tu. Je to tu. Na toto čakáme už vyše 160 rokov. Martin, povedzme to jasne. Čo je to konflikt myslenia Clash of Minds? Rád by som vedel, aká organizácia sa nazýva konflikt myslenia, Martin. Je to také trúfalé meno. Ktorý systém sa dostane do konfliktu s ktorým systémom? Ktoré dva spôsoby myslenia sa dostanú do konfliktu? Dúfajme, že jeden z nich má biblické základy. Pravé biblické základy. Pravé biblické základy. A ten druhý má ako základ tradíciu. A takisto je kresťanský. Takisto je kresťanský. A považuje ten jeden ten druhý za kresťanský? Nie. Poviem to úplne jasne. Aj keď pochádzam z tohto systému, nepovažujem rímsky katolicizmus za kresťanskú denomináciu. Pretože nahradili Ježiša a zaviedli systém, v ktorom si spasený skrze systém namiesto skrze zmierenie. Oni tých, ktorí zachovávajú Božie prikázania a držia sa svedectva, nepovažujú za kresťanov. Pozrime sa na ich zmýšľanie. Zaujímavé je aj to, že hovoria, že temný stredovek bol vlastne zlatým vekom. A musíme pamätať na to, že toto nehovorí rímsky katolík. Toto hovorí protestant, kresťanský nacionalista. Ale majú rovnaké zmýšľanie ako. Pred chvíľou sme to spomenuli. Povedal si, že katolícka cirkev vidí stredovek ako zlatý vek. Pozrime sa. Vieš, za každým prominentným lídrom stojí chaldejec, jezuita. Takže aj v týchto protestantských organizáciách sú chaldejci, jezuiti, ktorí kontrolujú zmýšľanie. Vypočujme si, čo tento človek hovorí o tomto zlatom veku. Väčšina ľudí by dnes povedala, temný stredovek bol hrozný, pálili čarodejnice, všetci boli utláčaní kresťanstvom a duchovenstvom, bolo to jednoducho hrozné obdobie. Zatiaľ, čo v tej dobe by s tým väčšina nesúhlasila. Väčšina ľudí počas tých storočí by povedala, kresťanstvo je skvelé. Milujeme Krista. Milujeme jeho cirkev. Robíme neuveriteľné pokroky. Potlačili sme temnotu a doslova sme vyhnali démonických duchov zo severoeurópskych kmeňov a z miest na americkom kontinente. Viete všetky tieto veci a dosahujeme neuveriteľný pokrok, neuveriteľné objavy, nové mapy, inovácie a vynálezia.
Som teda presvedčený, že celá myšlienka temného stredoveku je psychologická operácia. Myslím si, že temný stredovek bol v skutočnosti zlatým vekom a že to veľké osvietenstvo je vlastne temné kúzlo, ktoré sa zmocnilo západu a že ak vôbec v temnom stredoveku sme teraz. Tu je 5 kritérií pre hlasovanie. Po prvé, Amerika by mala byť kresťanským národom. Som kresťanský nacionalista, takže áno, na to, aby ste mohli voliť, by som požadoval verejné vyznanie viery, že ste kresťan. Takže mojou prvou požiadavkou predtým, ako sa pustíme do čohokoľvek iného, je viera. Je to náboženstvo. Mali by ste byť kresťanom. Akým kresťanom, Joel? Kresťanom s vyznaním viery s historickým krédom. Mali by ste verejne potvrdiť nicejské vyznanie viery, apoštolské vyznanie viery. A čo katolíci? Mohli by voliť? Áno. A čo východní pravoslávni? Áno. A čo baptisti, anglikáni, episkopáli a presbyteriáni? Áno. A čo mormóni? Nie. Je to sekta? Nie. Nie. Neveria, že Ježiš je stvoriteľ. Veria, že je prvým stvoreným. Veria, že je prvým stvoreným, ale nie stvoriteľom. Neveria v trojicu. Nie, samozrejme, že nemôžu voliť. Nie sú to kresťania. A čo Jehovovi svedkovia? Nie, nie sú kresťania. Adventisti 7. dňa. Nie, nie sú kresťania. Je to sekta. Dobre, ale čo moslimovia? V žiadnom prípade. A čo Židia? V žiadnom prípade. Hinduisti? V žiadnom prípade. Ateisti? V žiadnom prípade. A čo potomkovia bielých Európanov, ktorí uctievajú Tora? V žiadnom prípade. Kresťania. Prvá podmienka. Martin, nemám slov. My nie sme kresťania. Udáva nejaký dôvod, prečo. Áno. Hovorí, že sme sekta. Aha, sekta. Martin, nie je to skupina ľudí, ktorí sa držia mimo biblického zdroja ako svojho zjavenia. Áno. A kladú ho nad písmo. Takže Martin, nie je tou najväčšou sektou na svete katolícka cirkev. Musia ňou byť, lebo katechizmus je dôležitejší. To je tradícia, ktorou je to. Ale povedia, ale súčasťou adventizmu je duch prorocký. Duch prorocký nikdy nestál nad Bibliou. Normou je Biblia. Ide o to, že povedal, že musíš mať vyznanie viery krédo. Presne. A adventizmus hovorí, okrem Biblie nemáme žiadne iné krédo. Biblia a jedine Biblia je to, čo určuje doktrínu. Duch prorocký 100% podporuje písmo a nenahrádza ho. Takže kritériá sekty nespĺňame my, ale oni. Rímskokatolícky systém určite. Majú svoje kréda protestanti? Samozrejme, práve to povedal. Musíš mať nicejské vyznanie viery, apoštolské vyznanie viery. Takže vyznanie viery. My nemáme žiadne vyznanie viery, jedine Bibliu. Oni majú vyznanie viery. V týchto vyznaniach viery prijali napríklad rímskokatolícke vyznania viery. Áno. Majú birmovanie. Áno. Majú prijímanie. Majú sviatosti? Áno. Kde v Biblii čítame o niečom takom? Nikdeže. Majú teda vyznania viery a my nie, takže podľa neho nespĺňame kritériá. Podľa nás. No prinajmenšom podľa mňa a dúfam, že aj podľa teba kritériá nespĺňajú oni, pretože stavajú svoje vyznanie viery nad písmo. Martin, čo hovorí Biblia o tých, ktorí kladú svoje vyznania viery a svoje tradície nad písmo? Zbytočne ma uctievajú. Martin, tu je fascinujúci citát z Veľkého sporu vekov. Myslím, že by sme si ho mali trošku rozobrať. Čo myslíš? Možno znova rozvírime hladinu, ale do toho. Budeme nekompromisne sami sebou. Áno. Hukot prenikne až do končín zeme, lebo Hospodin má spor s národmi, ustanovuje súd nad každým telom. Bezbožných vydá meču na pospas. Jeremiáš 25:31. Pozorne počúvaj. 6000 rokov trval veľký spor. Chcem veľmi jasne poukázať na to, že toto nie je v kontexte jej doby.
Toto je v kontexte odvíjania sa posledných udalostí. Áno, toto je na konci knihy Veľký spor vekov. Takže keď sa dejú tieto veci, je to 6000 rokov. Ak čítaš Septuagintu, je to tam celé popletené. Ale našťastie, ak čítaš prijatý text, je to v poriadku. Alebo masorecký text. 6000 rokov trval veľký spor. Boží syn s celým zástupom nebeských poslov bojovali proti kniežaťu zla, pričom ľudí v záujme ich záchrany varoval a poučal. Všetci sa už rozhodli. Takže kedy sa dovrší tých 6000 rokov? Keď sa už všetci rozhodli. Aha. Takže je to v kontexte tohto obdobia 6000 rokov, ktoré vrcholí týmto konečným rozhodnutím. Toto konečné rozhodnutie je podľa písma voľba medzi znamením šelmy a vierou Ježišovou. Však, áno, tieto dve možnosti. Iná nie je. Iná možnosť nie je. Bezbožní prešli na stranu Satana a s ním bojovali proti Bohu. Nadišla chvíľa, aby Boh obhájil česť svojho zneváženého zákona. Spor už nevedie len so Satanom, ale aj s ľuďmi. Hospodin má spor s národmi. Cituje tu písmo. Bezbožných vydá meču na pospas. Tých 6000 rokov teda skončí, keď vyvrcholí toto záverečné rozhodnutie. Predtým musí povstať druhá šelma. Obraz šelmy musí byť vytvorený predtým, než skončí doba milosti. Tá rana musí byť úplne zahojená. Musí byť úplne zahojená. Tá rana musí byť zahojená a tých 6000 rokov sa skončí. Mali sme prednášku o tom, kedy pravdepodobne skončí tých 6000 rokov. Samozrejme, musíme sa v tom úplne mýliť, pretože som práve čítal, Martin, že našli nejaké maľby v jaskyni, ktoré sú údajne 68 000 rokov staré. Och, áno. Možno 68 500 roka. Alebo možno 68 000 rokov, 6 mesiacov a 2,5 hodiny. Neviem presne, ale také staré sú. Martin, Biblia hovorí 6000 rokov. Tejto teórii o veľkom kozmickom týždni verili naši priekopníci. Ale neverili jej len priekopníci tejto cirkvi. Verili jej aj cirkevní otcovia. Všetci o nej písali o tomto veľkom týždni času. Verili jej apoštoli. Verili jej priekopníci tejto cirkvi. Nachádza sa u ducha prorockého, ale nemôžeme o nej hovoriť inak než šepotom. Nie je to určovanie času. Nie. Je to len otázka toho, aká stará je zem. Keď sa toto naplní, tých 6000 rokov sa skončí. Opäť nechcem dávať nejaký dátum, pretože všetci z toho dostanú záchvat, ale zhruba vieme, kedy má týchto 6000 rokov skončiť. Uveďme ich aspoň niekoľko. Bolo to pri Kristovom narodení. Potom by už skončili. Bolo to pri Kristovom krste. Vtedy podľa Danielových proroctiev začína Mesiášova vláda. Vtedy začína pôsobiť. Bolo to pri Ježišovom ukrižovaní, pri ukameňovaní Štefana. Kedy to bolo? Sú ľudia, ktorí si vyberú niečo z toho. My sme svoje stanovisko vyjadrili celkom jasne v 8. časti Čo nové, profesor. Takže Martin, moja otázka znie, ak sa tieto udalosti teraz naplňajú a bude urobené toto rozhodnutie, čo bude ďalším krokom? Zavedenie nedeľných zákonov. Dobre, a ukončenie doby milosti. Doba milosti sa musí skôr či neskôr skončiť. Ale než môže byť ukončená, musí prísť triebenie. Áno. A musí prísť hlasité volanie. Áno. A mnohí z tých, ktorí sú vonku, výjdite z neho, ľud môj, sa pripoja k radom Božieho ľudu, ktorý zachováva prikázania a má vieru Ježiša Krista. Takže veľmi krátke časové obdobie. Nevieme, aký dlhý čas to je. Nie. Takže neurčujeme čas. Netušíme to.
Čo nasleduje potom? Čo príde po hlasitom volaní? Ukončenie doby milosti. Áno, každý už bude rozhodnutý. Čo príde po ukončení doby milosti? Rany. Rany. Čo sa stane pri poslednej rane? Všetko bude zničené. A príde Ježiš a vezme svojich ľudí preč. Áno. Ako dlho budú trvať tieto rany? Aké dlhé obdobie to bude? Jeden deň? Nevieme. Jeden deň. No nemôže to byť doslovný deň. Niektorí z priekopníkov, ako napríklad Heskel, verili, že tu môžeme aplikovať princíp deň za rok a že to bude jeden rok. Keď čítam ducha prorockého, javí sa mi to tak, že ten časový rámec je viac menej taký, aký bol v dobe Mardocheja, čo by znamenalo obdobie kratšie ako rok, povedzme 9 mesiacov, ale povedzme len toľko, že v tomto období dopadajú rany. Ako dlho presne to trvá, to nevieme, ale pravdepodobne to nepresiahne rok, lebo inak by nič neprežilo. Martin, sme v bode, kedy by už čoskoro mohla skončiť doba milosti? Myslím, že áno. Pozeráme sa na tieto znamenia, pozeráme sa na biblické vysvetlenie toho, čo sa deje vo svete. Verme Bohu. Bude sa Boh držať nejakého času? Čítal som článok o tejto veci od jedného z našich priekopníkov. Povedal v ňom, že keď Boh stvoril anielov, určil aj deň súdu. Pretože aj anieli spadali pod dobu milosti. Museli sa rozhodnúť pre Božie požiadavky alebo proti ním. Nakoniec to dospelo k vojne v nebi a niektorí z nich boli vyhnaní a je spomenutý deň súdu, ktorý bol pripravený diablovi a jeho anielom. Aha, nepíše sa tam, že je pripravený pre ľudstvo, ale tento súdny deň je pevne stanovený. Takže predtým, než Boh stvoril akúkoľvek inteligentnú bytosť, určil deň súdu. A potom sa odohrala táto vec a časť anielov padla. A potom padlo ľudstvo. Na stvorenie bolo vyhradených 6 dní. 6 dní, čo je model pre dni času. Za jeden deň 1000 rokov, pretože je veľmi jasné, že sobota, odpočinok, milénium bude trvať 1000 rokov. Takže tie ostatné obdobia tiež môžu byť 1000-ročné obdobia. A podľa ducha prorockého Kristus prišiel, keď prešlo 4000 rokov. Martin, to znamená, že musíme byť na konci. Takže to nie je blízko. Už je to tu. Čo to znamená pre teba a pre mňa? Znamená to, že práve teraz, nie zajtra, nie pozajtra, musím dať do poriadku svoj vzťah s Bohom a potom musíme toto posolstvo hlásať svetu. Musíš byť taký utvrdený v pravde, že tebou nemožno pohnúť. Áno. Musel si počúvať hlas Ducha Svätého, ktorý ťa nabádal, aby si zmenil svoj život a vrátil sa do súladu s Božím spôsobom, videl to Božími očami a implementoval to. Stačí len mať teóriu o pravde. Nie. Treba ju implementovať. Je potrebná úplná premena. Musí nastať úplná premena. Takže Martin, keď pozeráme na túto časovú líniu, koľko času máme na túto premenu? Málo. Ak budeš pokračovať v spánku, až kým nezačuješ, že ženích prichádza, máš čas na túto premenu. Potom budeš patriť k pannám, ktoré nemajú olej. V písme sa hovorí, že bude vydané rozhodnutie, to znamená rozhodnutie o ukončení doby milosti. Kto pácha neprávosť, nech ju pácha ďalej, kto je špinavý, nech sa špiní ďalej, a kto je svätý, nech sa posväcuje ďalej. Jediná svätosť, na ktorú si môžeme robiť nárok, je pripočítaná a udelená spravodlivosť od Krista. To znamená, že musíme dovoliť Kristovi zmeniť náš život, uviesť ho do súladu s jeho životom, že? Môže sa teda niekto po ukončení doby milosti ešte rozhodnúť zmeniť situáciu, v ktorej je? Nie. Je prineskoro, že? Áno.
Ale verím, že aj keby mali tú príležitosť, už by to neurobili. Nie preto, že sú upevnení. Sú takí utvrdení na svojej ceste, že nimi nemožno pohnúť. Tým istým spôsobom musí byť Boží ľud tak utvrdený v pravde, že nimi nemožno pohnúť. To znamená, že musia byť zapečatení. Presne tak. A nebuďme tvrdohlaví. Nemôžem dostatočne apelovať na ľudí, že toto už nie je otázka domnienok, toto už nie sú konšpirácie, toto je realita. Verím, že sme tesne pred záverečnými udalosťami. Nech nám Boh pomôže robiť správne rozhodnutia. Amen. Modlime sa. Nebeský Oče, toto posolstvo je už dlho hlásané, už dlho je zosmiešňované. A vidieť svetonázor, podľa ktorého adventisti 7. dňa, ktorí Ježiša vyvyšujú na Boží trón, ktorí ho vidia ako Bohčloveka, ktorý prišiel nielen ako ich stvoriteľ, ale aj vykupiteľ. Ktorých prijatie zmierenia Ježiša Krista a prijatie poslušnosti jeho zákonu by malo znamenať, že nie sú kresťania, pretože odmietajú prijať falošné vyznanie viery a držia sa písma a jedine písma. Je znamením z neba, že tento záverečný konflikt skutočne došiel k naplneniu. Daj nám múdrosť. Pomôž ľuďom pochopiť, o čo tu ide a pomôž im robiť rozhodnutia, ktoré vedú k večnému životu a nie k večnému zatrateniu. O to prosím v Ježišovom mene. Amen. Amen. Preklad Rachel Bourne. Dubbing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk